Páči sa aspoň trocha vody. Nehoním ťa k doktorovi, Julo? Nie, netreba. Mňa zachránila moja Gabi. Ja už nič nepotrebujem. Všetko ako v tom sne, v ktorom si mi opravila zub. O čom to hovoríš? O jakom zube? Ešte stále ma miluješ však. Ty si úplne mimo. Čo je toto? Čo? Čo to je toto, že úver? Ja asi ti prišiel príkaz na prvú splátku, Julo. Jaj, toto? Tak ja si nemôžem na splátky zobrať žiadne topánky a ty si zoberieš úver? Áno, musel som. Situácia bola vážna, veď Kováč ti to potvrdí. Kováč, neťahaj ma do toho. Ja som ťa odhováral. Dobre, Kováč ti to nepotvrdí, tak ti to poviem ja. No. Bolo to takto. Ja som ručiteľ. Na takom malom, bezvýznamnom úveríku, ktorý sme zobrali pre Vasilkovskú bandu a vďaka ktorému som ich chytil. No, to je super, nie? To je super! A prečo to teda neplatia sami? No, pretože všetci sedia v base. Ježiši Kriste! Áno. Ale Gabi, neboj. Ja to všetko splatím. Teba sa to nedotkne vôbec. Počúvaj ma sem. Ak mi príde nejaká exekúcia, ja ti prisám, že sa sem vrátim. A celý ten kus, čo ti vypadol toho zákusku, ti vložím naspäť do krku, aby si sa udusil! Prebrať pri večeri, čo? Pri jakej večeri? No, pri jakej večeri? Ale... Ty si sa zbláznil! Však ja ťa v živote už nechcem vidieť! Videli ste to? Ona ma miluje. Aniel. Jo, ty si počul, čo ti povedala? No jasné. Akú šancu nám dávate? Čo? Veľkú? Stredne veľkú? Bože, už mu pomôžem.